Ahojte, z mojho nového videa. Dneska si zahráme s Cari. Samozrejme babču hnusnú. Neviem, dáme si asi dievča. No. Musím teraz spraviť akože trojku. Musím dokončiť, ale neviem, čo v tej trojke mám akože robiť, hej. Už som to dlho nehrala. Ako mám povedať, čo mám robiť, hej. Myslím, toto okno je presne od tam, kde ona ako sedí teraz a ja jej zazvoním, alebo kúkate. Musím sa nejak teraz dostať, ale teraz jej takto zvoní, ona sa chce pozrieť, kto jej zvoní. Ja skúsim použiť na tie dvere toto. Šla do kuchyne. Super. Zazvoním a ide naspäť. Bude sa čudovať, kto jej zvonil. Senka si kľaknem a budem pozorovať. Takto. Som mohla aj vidieť potom. Dúfam, že ma neuvidí. Co pekný a veľký má dom. Neviem, prečo šla von. Akože teraz neviem, prečo šla von a kam to ide. Snad nepôjde sem hore. Snad nemôže chodiť po rebríku, že nie? Nemôže chodiť, ale môže chodiť sem ako na balkón. No, sem na strechu môže chodiť. Keďže je taká nahnevaná. Teraz je podo mnou. Počujete, ako si spieva? Ja sa skúsim sem skryť. Že ma neuvidí. Dúfam, že nie, ale no ma neuvidí, no. Ona chodí, alebo sa ju zase... Dobre, už chodí. Vlastne, tu by ma nemala vidieť. Dať. Ma to neuvidí, no. Ja musím počkať, kým pôjde to striga preč. Chápeš tomu? Kde je? Ona je vzadu teraz. No tak to teraz... Ale idem, nejde dopredu, no. Ja si tu ja idem zatiaľ po to páčidlo. Keď ma nevidí. Rýchlo hore. Tvoriť. Samozrejme, ona teraz ide hore. Ja počkám. Jejda. Som asi pokašľala.
fakt ako neviem, kde je. Prepáčte, ja teraz musím počkať, pretože nechcem ma chytiť. Vidíte, ona na tom balkón môže. Otvorila okno a nepošla tam. Prosím, ať ma neuvidí. Ja som videla, že ona na balkón môže. Na strechu. A ona teraz ide dole, to je problém. Kde toto okno nebolo otvorené, ona ho otvorila. Fajn, ide sem, asi myslím. Neviem kam teraz, ako chce ísť. Ja vážne musím počkať. Je mi to ľúto kamaráti, ale nechcem, aby ma chytila. Ja tú telku chcem pokaziť, hej. A hneď ísť aj preč. Teraz by mali byť tam, tak ja sa schovám. Tak ma nevidela. Neviem, či sa zasekla, ale asi je stále vzadu. Dobre, je pri bazéne. Skrčím sa, keď bude tu niekde bližšie, ale už sa radšej skrčím, pretože ide rovno na túto stranu, tak aby ma nevidela, hej. Dobre, babča už je tam. Videla som jej sako. Teraz mala normálne také choré oči. Vážne, tie oči boli... Ona ma vidí. Pomoc, ľudia. Hurá. Ale potom si ma našťastie. Ona na túto strechu nesmie. To je moje jediné miesto, kde sa pred ňou schovávam. Ale ten zvuk je nepríjemný, keď ona zbadá, ako chodí. To je strašne nepríjemné. To sa nedá počúvať. A ešte potom tá hudba. Takže neviem, prečo takúto hudbu dali, ale pre mňa to je fakt nepríjemné na uši. Ja to neba proste ráda, hej. Mám jedinú vec a to je páčidlo, ktoré som si kúpila. No, teraz som vám, vidíte? Ja ho mám, aj keď som teraz kúpila akože páčidlo. Ale ja teraz nepotrebujem. Prečo mám dva páčidla? To ste až sranda. Jo, teraz on je zase pri bazéne. Toto už nikdy nedorobím. To nikdy nedorobím. Ja si počkám, nech si ma ona chytí. Idem rýchlo dnu. Teda pokaziť jej tú telku. Semka som teraz skrytá. Snaď ma semka neuvidí. Ja sa semka skrčím. Ale mala by ma vidieť teraz akože. No teraz kúkajte. Tak som to nejak spravila. No, what happened to my TV? My favorite show was about to start.
Zase som vyhrala ja. Počkajte, zase mu to radšej nabehlo. Ideme na ďalšie kolo, ale to urobím asi ľudia potom v pokračovaní. Napíšte dole do komentárov, či chcete teda to pokračovanie tá. Ahojte.